takýto malý Adolf, takýto malý krpci ma už otravovať nebudú. Ty malý smradi, si so mne fakt robia prdel. Dobre, takže ideme mu to vrátiť znova. Teraz dostane. Mám tu nejakú bombu, neviem, aká to je. Ja som to kúpil proste niekde. On by mal byť teraz na vecku, takže hodíme to sem, tak. Ideme vonku, zavrieme dvere, tak. Áno, tesnia dobre. A my tú bombu máme znova v ruke. Počkaj, čo? Tak dobre, fajn. Pokus číslo 2. Skúsime to znova. Nechápem, čo sa deje. OK, tak necháme asi otvorené dvere. Dobre, OK, otvorené. Hodíme to tam niekde. Dobre. OK. Už len stlačiť. Prečo mám zase v ruke? Dobre, fajn. Na tretí pokus všetko dobre. Takže už to tam musím dať proste. Dobre, fajn. Kašlem na to. Dvere budú otvorené a rýchlo tam zbehnem. O nie. Počujem kroky. Nie, rýchlo. OK, 3, 4. Yeah, boy. OK, a už nemusím chodiť do škôlky, juchu. No ja idem domov za rodičmi, už im to nejak vysvetlím.